Čaute ľudia, moje meno je Geno a dneska si zahráme challenge vo Fortnite. Budeme môcť hrať iba shotgunom. Takže uvidíme, aké to bude, jak sa to bude dariť. Dúfam, že nájdeme nejakú shotgunu. Musíme vybrať dobrý landing, lebo keď nebudeme mať dobrý landing, tak shotgunu asi nenájdeme. Tak, na tejto mape mohli by sme skúsiť ísť napríklad do Fossil Fields. Tam mohol by byť dobrý loot. Skúsime, uvidíme. Takže môžeme hrať iba pumpy a také shotguny. Nemôžeme hrať assault rifle, morphite. Nemôžeme hrať proste zbranie na diaľku nemôžeme. Healy môžeme, lebo to nie je zbraň, to môžeme sa healovať. A to asi všetko, čo potrebujeme vedieť o tejto challenge. Takže dúfam, že to veľa ľudí nepadne, aj keď asi hej. Ale našiel som hneď brokovnici. No. To je super. Mohli by sme ísť skúsiť nedakoho. Už môť, ale... Hlavne, že si zoberám do inventára. A máme prvý kill. OK, mám minička, to sa bude hodiť. Ďalší také. Tak. Ďalší. No. S shotgunou to asi bude ľahké. No, ešte radšej nič hovorím, pretože môžeme ešte stretnúť takého veľmi erotika. Mal som šťastie, že mi padla do táto morphite shotguna, takže sa vylepšuje. Zdá sa mi, že zo zelenej, keď dáme jeden kill, tak by sa hneď mala vylepšiť na modrú. Ale nie som si istý, ale malo by to byť tak. Teraz si dáme big shield. Tam vidím typka, ale nemám zbranie na diaľku, takže nemôžem ho hitovať veľmi. Máme tu strom, takže zničíme to. To sa vyhodí. Tam je čisto, skúsime ísť. No tak, akurát som sa vytrafil. Áno, voda. To nemôžem používať. Dobre. Kde sa fajti? Mohli by sme skúsiť sa pozrieť, ale... Tak dúfam, že tam budú veľmi dobrí typci. Ja som úplne zabudol na zónu, takže musím sa zanúť. Bolo by najlepšie čo najrýchlejšie utiecť. Tak to by sme mali stihnúť. Máme aj bandáže. Dám si full berry risk, že by som mal väčší jump. By som sa rýchlejšie dostal. Asi to učiť veľmi nebudem a tam vidím typka. No. A teraz nemám zbranie na diaľku, no. Presne, toto je tá nevýhoda. No, ale tak, a blízko je to lepšie. Dobre, zaboxujem sa. Budem to hrať trošku safe. Nebudem to hrať najagresívnejšie, ale ani tak veľmi chill. Dobre. Mohli by sme skúsiť tak, kde ísť. Tam sa fajtia, tam by sme mohli ísť. Hlavne, že by nás nevideli. Škoda, nemôžeme si zobrať tie zbranie na diaľku. Zozadu. No, tak teraz nevidíme to veľmi slabé. Môžeme skúsiť sa vymenovať.
Mamy kill. Jest. Rýchlo sa zaboxovať. Dobre. Nemáme žiadne assault rifles. No teraz... Teraz sa tu toho deje. Ja by som rýchlo utekol, pokiaľ ma nevidia. Dobre, utekam. Idem do zóny. Potrebujem matku. Nemám veľa. Máme tu hneď, to si nechám, to si zoberiem. Musím ťažiť, lebo má to. Oni sa tam fajtia, ja si to ťažím. Oni potom budú mať, pravdepodobne. Mám to typka. A je dead. Dobre. Sme v top 12. To už vyzerá celkom dobré. No. Uvidíme, jak to dopadne. OK. Tak to tu je. No. Teraz by som na neho skočil asi. Ďalší. Tak toto... No, takto je nahore, musíme rýchlo prejsť. No. Musím utiecť. Fúha. Ďalší člen. Ja utekam. Nemám veľa ani pečok. Ani dobrokovnícu. Ja sa tu zakempujem. Sa aspoň vyhľujem. Máme ešte full berries, takže to použijem určite. Dobre, máme 90 shieldov. Mohli by sme skúsiť, ale trochu. No, tak ja nemám. No. To jedna. To čo to je? Aha. Tak sme top 4K. Ale mám už iba jeden reboot. A
teraz budeme musieť nájsť brokolicu. Toto je ťažké teraz. Máme hneď. Dobre. A už na čas jalky, toto nevyzerá dobre. Tu je čestka, prosím. Áno. Co sa nás zapražím. Som nemal veľa HP, nevadí. Tak, máme posledný reboot. Toto nevyzerá dobré. Všetko nás dobre. To vyhacujeme. Máme legendárnu čestku, prosím. Mám tým. Ja som vám zobral, ale teraz nebudem vyhacovať. No tak. Toto bude už koniec videa. Ďakujem, že ste to pozerali do konca. S vami tu bol Geno a čaute.